Všetkých vás vítam a veľmi oceňujem, že ste teda uprednostnili, nazvime to vzdelávanie, pred týmto krásnym jarným počasím, ale ja sa budem snažiť nerozprávať nejak extrémne dlho, aby ste ešte stihli nejakú večernú príjemnú prechádzku. Tak. No, takže dnešná téma je, prečo nám niekedy bylinky nefungujú. Takže dúfam, že ma vidíte, počujete, že všetko je OK, lebo v bylinkách som doma, v technike vôbec nie. Nikto sa nesťažuje, tak ideme na to. No, ja začnem mojou obľúbenou vetou, ktorú som použila aj v mailingu, a síce, že bylinky majú svoje limity. Ono to znie tak, že tie bylinky majú svoje limity, ale pravdou je to, že tie limity si vlastne dávame my. A väčšinou vlastne nejakým nedorozumením alebo nejakou neznalosťou. Lebo už sa x-krát stalo, že ľudia začali brať bylinky, nepomohlo a podali bylinky, asi nefungujú a nechali to tak. Ale realita je iná, hej, takže poďme sa pozrieť na tých 10+1 dôvodov, prečo nám niekedy bylinky nezafungujú. Ja tu mám aj akademičky, ahojte babi, super, to som rada, že ste tu. No, takže poďme na bod číslo 1. Takže bylinky niekedy nefungujú pretože používame bylinky nekvalitné. Ja používam to slovo nekvalitné v tomto kontexte tak, ako že sa to nehodí k tým bylinkám, ale aby sme chápali, že čo tým chcem povedať. Hej? Takže nekvalitná bylinka znamená z môjho pohľadu teda, že je tam málo účinných látok. Prečo? Pretože väčšinou bylinky buď uchovávame zle, alebo ich uchovávame dlho. Takže odporúča sa bylinky si nazbierať, nasušiť, odložiť, ale neodkladať ich príliš dlho. Keď používame vňať alebo kvet, tak sa tam odporúča doba 1 rok a pri koreňoch je to dlhšie, tam sú to nejaké 3 roky, lebo tie korene sú také kompaktnejšie a tie látky držia lepšie ako tie vňate a tie kvety. Pretože čo sa po tomto čase deje? Jednak sa tie látky postupne z bylinky odparujú a jednak sa rozkladajú. Keď som raz dala príspevok na Facebook, že z byliniek sa odparujú účinné látky po čase, tak jeden pán mi tak celkom nevyberane napísal do komentára, že to teda vôbec nie je pravda, pretože z byliniek sa neodparujú žiadne látky, iba voda. Lenže keby to tak bolo, tak by napríklad nefungovali inhalácie. Hej? Čiže spravíme si nejaký bylinkový čaj, chceme si ho aj trošku vdýchnuť, keď máme napríklad zapchaté dutiny alebo sme prechladnutí. A ono tie inhalácie pomáhajú. Keby sa látky neodparovali, tak sa odparuje len voda. A inhalácie by nám nepomohli. Hej? Alebo napríklad pri mori by sa nepolepšilo ľuďom s astmou alebo s dýchacími nejakými problémami, pretože my vieme, že pri mori je slaný vzduch. Čiže naozaj odparuje sa voda, ale aj s časťou účinných látok. Takže, ako dlho sa odkladajú, to už sme si povedali. A teraz, že ako? Čiže aby naozaj sa tie bylinky v zdraví dožili toho roku alebo tých 3 rokoch, tak by mali byť splnené nejaké zásady pri sušení. Takže prvá vec, bylinky musia byť vysušené, že úplne, aby nesplesniveli, lebo ako popíjať plesnivé bylinky, to si viac uškodíme, ako pomôžeme. Ďalšia vec, bylinky by mali byť uchovávané v tme, pretože práve svetlo urýchľuje rozklad tých látok. No a teraz ide najzložitejšia časť, čo sa týka úschovy. Bylinky by mali byť uschovávané v čo najväčších kusoch. Lebo keď tú bylinku odstrihneme, tak tie látky sa odparujú z časti aj cez pokožku, ale hlavne sa odparujú tam, kde je tá bylinka odstrihnutá. A keď napríklad by sme tú bylinku hneď nastrihali a potom ju odložili, tak nemáme jeden strih na tej bylinke, ale máme ich tam povedzme 20 a tie látky sa odparujú a vlastne rozkladajú o mnoho rýchlejšie. Čiže je to problém, čo sa týka priestoru. Ja s tým tiež vždy bojujem, že proste odkladám si kusy bylín, ale toto je vlastne spôsob, ako čo najdlhšie udržať v bylinke tie látky, ktoré vlastne liečia. Dobre, takže tak.
A teraz, keď sa pozrite na čaje, ktoré kúpite v obchode kúpite čaj, ktorý má, minule som pozerala, materinú dúšku, tuším, ma to tak zaujímalo, mala dobu spotreby 3 roky. Hej, takže to hneď vám zablíka prvá kontrolka, že 3 roky? Však to je vňať. A hneď vám zablíka druhá kontrolka, pretože v tých, čo predávajú v obchode, tie bylinky sú nasekané na miniatúrne kúsky. Hej? Čiže predstavte si, že si dáte čaj po 3 rokoch, kde tie bylinky už sú 3 roky nasekané, no tak ten čaj už veľmi fungovať nebude. Hej? Takže toto je prvá zásada. No a úplne najlepšie je teda si tie bylinky nazbierať, nasušiť, odložiť, aby sme mali istotu, že tie bylinky sú v pohode. A nemali by sme tam napísať iba, že ja neviem, nechtík, ale mali by sme napísať, že nechtík 2026. Aby sme vedeli, že jak je tá bylinka stará. Dobre, takže toto bola príčina číslo 1, čiže nekvalitné bylinky. Príčina číslo 2, nedostatočná dávka. Počúvajte, ľudia, my tu sme v kuse poddávkovaní. Hej? Čiže u nás kúpite si čaj a máte tam napísané, že užívať maximálne 2 až 3 vrecúška denne a ešte s výkričníkom tam budete mať dodatok, neprekračujte odporúčanú dávku. Takže poďme sa na to pozrieť. A poďme sa pozrieť napríklad, ako by takéto bylinky riešili zápal močového mechúra. To je také super ochorenie, že ráno o 8 človek cíti, že fúha, niečo nie je v poriadku a o 9 už je chorý jak šlak. Pretože tie baktérie sa strašne rýchlo rozmnožujú v tom močovom mechúre. Pretože o 8 ich je, poviem, 1000 a o 9 už je 100 000. Hej? Čiže oni sa rozmnožujú strašne rýchlo. A teraz si predstavte tie baktérie, oni sú v tom močovom mechúre, tam je teplúčko, vlhko, to majú normálne wellness, to je termál, hej, tam sa kúpkajú sa tam a na brehu, na lehátkach s drinčikom, s dážničkom a teraz vy vypijete 1 sáčok čaju urologického. Lebo však si to musíte rozdeliť, hej, keď 2 maximálne 3 vrecka, tie baktérie si to ani nevšimnú. Preto, lebo tieto bylinky nedosiahli terapeutickú dávku. Čiže ako by mala vyzerať taká terapeutická dávka? Ja to porovnám s jednou čínskou zmesou, úplne že fenomenálnou. A ja som tú dávku preratávala, keď som vlastne vyrábala kurz o zápaloch močových ciest. A aby sa zvládol zápal, tak dávka by mala byť v prepočte na naše byliny. Vychádzalo to nejakých 22 vrecúšok denne. Hej? Čiže keď tam tie baktérie plávajú v tom termále a pustíte na ne, dáme to na tretiny, to je 7 vrecúšok naraz, tak už si to tie baktérie všimnú a naozaj už ich tie bylinky dokážu redukovať. Dobre? Čiže tá dávka musí byť vysoká. Pri akutných ochoreniach, napríklad aj pri dýchacích cestách, to je jedno, sa dáva prvé 2, povedzme, dní takáto obrovská dávka, že tých povedzme 20 alebo 22 vrecúšok. A po 2 dňoch už by človek mal potom cítiť, že sa má lepšie. Čiže po 2 dňoch môžeme dávku trošku znížiť, dáme povedzme 18 vrecúšok, tretí deň, či už sme na štvrtý deň dáme 15 vrecúšok, až pôjdeme na tú nižšiu dávku. Hej? Čiže bylinky musia dosiahnuť terapeutickú dávku. Pri chronických ochoreniach tam je to iné, tam samozrejme, lebo je tam perspektíva, že budeme brať bylinky povedzme 2 mesiace. Hej? Takže tam akože naozaj 20 sáčkov denne, 2 mesiace, to je strašne veľa. Tam sa s tou dávkou samozrejme ide nižšie, ale aj tak sa ľudia nedostaneme na 2 až 3 vrecúška za deň. Zase som to prerátávala a vychádza to tam denne nejakých 5 až 7 sáčkov vrecúšok tých byliniek. Hej? Takže tie dávky sú úplne iné ako u nás. Ja keď som začala miešať čínske zmesy a vyrábať odvary, ja som bola v šoku, aké množstva bylín oni používajú.
Ja si tie gramaže samozrejme nepamätám, pamätám si akorát jednu zmes napríklad na prostatu, lebo to bolo také pekné okrúhle číslo, že ten pán za deň vypil 70 gramov bylín. To je obrovská dávka. Keď jeden sáčiček má 2 gramy cca najčastejšie, tak by každý deň vypil 35 sáčkov. Ale musím povedať, že prostatu má v poriadku. Hej. Keby som tam riešila nejaké 2-4 gramy bylín denne, tak to akože dovidopo. Nič by sa nestalo. Hej. Takže toľko to k dávke. OK. Tretí bod, prečo niekedy nie sme úspešní s bylinkami, je krátke užívanie, alebo ja to poviem tak, že poeticky, nereálne očakávania. Hej. Naozaj ja som sa vo svojej praxi stretla s ľuďmi, ktorí mali problémy 5-10 rokov a oni boli úplne hotoví z toho, že tie bylinky im po prvej 2- alebo 3-týždňovej dávke nepomohli. Tie bylinky nemôžu pomôcť človeku, ktorý má problém 10 rokov za 3 týždne. Hej. Tam naozaj akože tam to vyžaduje dlhší čas. Napríklad Petr Hoffman, čo som u neho praxovala, on hneď napíše bylinky na 3 mesiace. Hej. Takže on naozaj ráta s tým, že kým tie byliny urobia to, čo potrebuje, tak tam prejde čas 3 mesiace. Čo sa týka akútnych ochorení, tam sme si povedali, že tá dávka prvé nie je vysoká, potom sa ide dole. A tie bylinky by sa mali užívať naozaj dovtedy, kým máme nejaké príznaky a plus ešte pár dní navyše. Lebo my keď si napríklad dáme na tie močové cesty tú obrovskú dávku prvý, druhý deň, môže sa stať, že tretí deň už budeme v pohode. Lenže my tie bylinky nemôžeme ešte vysadiť, pretože čo sa stalo? My sme zredukovali množstvo baktérií, to znamená, už nám tak nepoškodzujú sliznice, neprodukujú také množstvo toxínov, to znamená, už cítime lepšie. Ale keď tie bylinky vysadíme, tak oni sa zase pomnožia a budeme tam, kde sme boli. Hej, takisto je to napríklad u nás s antibiotikami. Keď dostanete antibiotika na 10 dní a po 4 dňoch sa cítite dobre, vy ich nemôžete vysadiť, musíte normálne doužívať tú dávku 10 dní. Dobre? Takže pri akutných ochoreniach je to tak povedzme cca 10-14 dní a pri chronických tam naozaj záleží od toho, ako dlho tú chorobu niekto má. Hej, čiže naozaj, keď sa s niečím trápi 10 rokov, tak za 2 týždne to nevyrieši. No a ešte tam je jedna taká záležitosť, niekomu zaberajú bylinky pomalšie, niekomu rýchlejšie, hej. Ale taký, čo som tak vypozorovala u klientov, tak naozaj, že je tá doba tie 2 týždne, kým vlastne zistili, že áno, niečo sa deje. Hej, takže tak. No a potom máme ešte takých tých skokanov, že skáču z jedného na druhé, takí netrpezliví, že zbehnú si na homeo, dostanú homeopatiu, užívajú 5 dní, nič sa nestane, tak dobehnú na Čínu, 5 dní, nič sa nestane, tak akože dobre, tak si ide do lekárne kúpiť nechtík, po 5 dňoch nič, tak si kúpi nejaké vitamíny a výživové doplnky, po 5 dňoch nič, tak sa naštve a kúpi si CBDčko. Hej? Ale tudy cesta nevede. Takto sa nedá liečiť. Hej? Pretože keď už si človek vybere jeden smer, tak fakt musí dať šancu tomu, či už bylinkám, alebo tej homeopatii, alebo proste nejakej tej účinnej látke, aby niečo v tom organizme aj spravila. Takže tak. Dobre, priznajte sa, či ste tu nejaký takýto netrpezlivý, že skúšate 1, 2, 3, 5. Som zvedavá. A že či sa vám teda tak darí, alebo či naozaj ste trpezliví a vydržíte. Povedzme, užívate bylinky aj mesiac v kuse. Napíšte mi, nech viem, že s kým tu teda som, aby som vedela. Takže to je otázka pre vás. Píšte. Janka je tu. Ahoj. No, takže kým mi napíšete, tak ideme na 4. Nikto nič nepíše. To sa mi nezdá. No, uvidíme. Počkáme. Pozrieme, keď ešte chvíľku niečo poviem.
ono je to akože odozva, hej? Takže ja nikdy neviem, že či teda píšete a ešte mi to nedošlo, alebo či nechcete písať. Tak uvidíme. No, Renátka. Aha. Renátka vydrží na jednej ceste, to je super. To je super. Ja sa snažím užívať bylinky poctivo. Janka, tak pekne si to napísala, že poctivo sa snažíš, to je krásne. No, pekný večer nám Ildiko píše, ahoj. No, no dobre, tak uvidíme, či ešte sa niekto pochváli. Olinka je netrpezlivá. A ja to chápem. Ja to úplne chápem, pretože ja som si tiež prešla týmto obdobím, ale nebolo to, že homeo, Čína, ale bolo to Čína, keď som sa učila ešte. Hej, pretože som si dala 5 dní niečo, nevie, ja som mala doma asi 100 krabičiek od čínskych bylín, takže chápem. Vydržím, kým je veľmi zle a potom to flákam. Katka, to je úprimné. Jarka je trpezlivá. Jaj, no, dám si čajík, potom homeo a ešte aj vitamíny. A teraz po kurze si pridám vany. No, dobre, tak. OK. Anka skúša všeličo možné. No, hlavne pri zápale močaku. Močak to je voprus, ľudia. To je sila. Presne tak. Dobre, takže máme tu aj trpezlivých, aj netrpezlivých. Helenka, to vydrží celú kúru. No dobre, tak máme tu všelikoho. Ono to závisí samozrejme aj od mnohých vecí, hej, takže nikomu nemôžem povedať, že toto je dobre, toto je zlé. Chápem všetkých. Keby som bola neskôr som povedala, áno. No, Vierka, áno, presne tak som to mala a ja tiež. Najprv milión všelijakých vaníkov a potom už som pochopila, že inak to treba robiť. Dobre, tak. Napísali ste, dozvedela som sa, super a ideme ďalej. No. Ináč toto Valika, čo napýtala, ešte k tomu rýchlo niečo poviem, toto nemám za bylinky, áno, má prvé miesto, ale keď už je festkau, chemia to istí. Toto sa mi veľmi páči, pretože tie bylinky sú super, ale neviem, či som to hovorila na minikurze, asi ste tu viacerí boli. Naozaj som poznala pani, ktorá ochorela, už to bola staršia pani, mala zápal nejakých dýchacích ciest a jej dcera povedala, nie, byliny. Pani sa nelepšilo, byliny brala 7 dní a skončila v nemocnici. Hej, čiže naozaj tuto nebuďme takí, že hrdinovia a keď bylinky nezaberú naozaj, akože radšej si dajme tie antibiotika a potom to môžeme robiť inak. Potom si môžeme dávať bylinky viac menej preventívne a už to takto nemusí skončiť, ale naozaj akože bylinky majú svoje limity. Ale o tomto si tiež povieme trošku, ale z iného hľadiska. By som sa držala dávkovania, takže keď budem na budúce. Alenka, pomáhali ti tie dávky? Ak ti pomáhali, možno, že si práve ten typ, ktorý... Ja vám poviem, ja mám jednu kamarátku, ona keď si objedná nejakú zmes, ona hovorí, že ešte tá zmes len k nej ide poštou, ona už sa cíti lepšie, čiže možno, že si naozaj taká, že citlivejšia a že zareaguješ rýchlejšie aj na nižšie dávky. No, takže tak. Odhrlám sa len večerným čajkom podľa nálady. No dobre, pekne. OK, takže ďakujem za všetky tie priznania a ideme ďalej. Takže ideme na štvorku, že? Takže ďalšia vec, ktorá sa nám môže stať, je neskoré nasadenie byliniek. A tu obzvlášť platí, že bylinky majú svoje limity. Počujete, ja si bylinky vždy predstavujem ako také tancujúce víly. Už roky, hej, že proste vypijete čajík a tie víly vtancujú do tela a teraz, a čo máme robiť, a čo môžeme opraviť, čo môžeme upratať, hej, a začnú si tam robiť to, čo potrebujú. Energia čchy byliniek je jemná. A teraz si predstavte, že tie víly vlastne prídu do toho tela, hej, a tam už na nich čakajú milióny baktérií a tie bylinky povedia, OK, takže tu nezmôžeme nič. Čiže
Bylinky treba nasadiť okamžite, ako začne nejaký problém. Predstavme si teda človeka, ktorý máva napríklad tie zápaly močových ciest, preto stále hovorím o tých močových cestách, lebo tam sa to vždy rozbieha strašne rýchlo. Keď mal človek už 5 krát v živote zápal močových ciest, on musí mať bylinky doma. Pretože napríklad večer o 9 zistí, že fúha, niečo nie je v poriadku, všetky obchody zatvorené, k bylinkám sa nemá ako dostať a on bude čakať do rána, kým si pôjde kúpiť nejaké bylinky, ako ráno už sa môžete cítiť strašne zle. A keď si dá tie bylinky ráno, už väčšinou nepomôžu. Čiže ja by som naozaj povedala, že z minúty na minútu, čím každú minútu, ktorú človek otála s použitím bylín, sa znižuje pravdepodobnosť, že tie bylinky to zvládnu. Hej, takže naozaj tie bylinky nasadiť okamžite. Keď už niekto mal x-krát zápal priedušnice, zápal dutín, zápal močáku, tak už vie, ako to začína. Hej? Čiže už to pozná. A keď sa cíti, že niečo nie je v poriadku, okamžite sa majú nasadiť tie bylinky, aby dostali čo najväčšiu šancu pomôcť. No. Peťka. Problém môže byť nevhodná forma spracovania. No. Číňania s tým problém nemajú, oni všetko hodia do jedného kotla, 20 minút varia, pijú odvary, ale je to preto, že oni väčšinou robia z koreňmi. Hej, s koreňmi si toto môžeme dovoliť. Ak tam napríklad potrebujú pridať nejakú aromatickú bylinku, vňať, tak to vlastne dajú potom. Čiže už to nevaria. My väčšinou robíme s kvetmi a s vňaťami, čiže tuto sa to robí trošku inak. Úplne najčastejší spôsob je, zalejeme horúcou vodou a popijame čaj. Ak ale robíme s koreňmi, napríklad si zoberme klasiku púpavu, hej, tam ju nestačí zaliať ten koreň. Ten koreň treba 10 minút povariť a urobiť odvar. Pretože z toho koreňa sa tie látky získavajú ťažšie. Hej, a keď ho len zalejeme, tých látok sa do tej vody dostane málo, ale keď sa 10 minút varí, naozaj sa tam tých látok dostane viac. Ak napríklad chceme z bylinky získať slizové látky, napríklad keď má človek suchý kašel, alebo keď chraptí, tie slizové látky vlastne pokryjú sliznicu a chránia tú sliznicu, zregenerujú ju, vtedy sa odporúča robiť macerát. Čiže bylinky sa večer zalejú studenou vodou, cez noc sa nechajú luhovať, ráno sa zlejú, zohrejú a vypijú. Toto robí napríklad sles. Čiže keď zo slezu spravíme macerát, naozaj po čínsky doplníme yin, čiže obalíme tie sliznice, chránime sliznice. Ale keby sme ten sles zaliali horúcou vodou, on má tiež liečivé účinky. Môžeme ho napríklad použiť ako protizápalovú bylinku, ale tých slizov už tam bude veľmi málo a už nám na ten suchý kašel nepomôže. No a potom je tam ešte jedna vec. Niektoré bylinky napríklad sa lepšie vyluhujú do alkoholu, čiže sú lepšie vo forme tinktúry a tu je napríklad taká klasická kozlik, čiže valeriána. Napríklad sa odporúča, keď niekto nemôže spávať, tak mať na nočnom stoliku tinktúru z valeriány, v noci sa človek zobudí, dá si kvapiek a spí ďalej. Hej. Keď nevieme, akým spôsobom vlastne tie bylinky spracovať, upraviť, určite máme doma všetci kvantum knížiek bylinkových, tak si to radšej treba pozrieť. No. Dobre, to bola 5. Ideme na 6. No, takže tieto body 1, 2, 3, 4, 5, to boli také, s ktorými veľmi ľahko vieme niečo urobiť a nebudeme teda bylinkám klásť tie polená pod nohy, hej, ale dáme si ich včas, v dostatočnej dávke, v vhodnej forme a tak ďalej a tak ďalej. Teraz prichádza bod 6, ktorý už je trošičku problematický. A síce bylinky nám nemôžu pomôcť preto, že ich jednoducho netrafíme. A tu narážame na takú tvrdú stenu našej fitoterapie. A síce naša fitoterapia je, teraz ma nehejtujte, ja budem asi trošku zlá, ale žiaľ je to tak, naša fitoterapia je trošku alibistická. Hej.
Čiže keď si pozriete jednu, druhú, 10. bylinku, tak ja neviem, pri každej z týchto máte napísané pomáha pri tráviacich problémoch. Hej? Alebo podporuje trávenie. To som vybrala príklad. Lebo napríklad, keď si pozeráte knižky, tak už tam mám ja osobne pocit, že každá bylinka je na všetko a keď si pozriete internet, to ani nehovorím. Hej? Rozkliknite si nejakú bylinku a tam vám vybehne 20 vecí, ktoré tá bylinka robí. Ale žiadna bylinka nemôže byť dobrá v 20 veciach. Každá bylinka je zameraná na niečo iné. Čiže toto v tej našej také upresnenie v našej fitoterapii chýba. Ja vám teraz to poviem na tom príklade toho trávenia. Hej? Čiže ja si pozriem, že bylinka podporuje trávenie. OK, ale čo to znamená? Môžeme mať problém s trávením, pretože nás páli záha. Vtedy máme horko v žalúdku a musíme ho ochladiť bylinkami. Alebo máme oslabený hlavný tráviaci orgán slezinu, to je z čínskej medicíny, čiže najeme sa, dlho nám to stojí v žalúdku, škrka nám v črevách, hej, unavení sme po jedle. Vtedy potrebujem v podstate zahriať a posilniť slezinu. Okrem toho môžem mať napríklad problém, že dokážem zjesť len máličko jedla a už to mi vytvára nejaký diskomfort. To znamená, že sa v žalúdku tvorí málo tráviacich šťav, čiže potrebujem ich doplniť. Po mojom potrebujem doplniť jín žalúdka. Alebo človek sa naje a má strašnú plynatosť aj po jedle, aj počas celého dňa, ešte aj v noci. To znamená, že sa mu niekde zablokovala energia a treba ju uvoľniť. A toto všetko ja ukryjem do podporuje trávenie. Ale na každý typ z týchto 4 fungujú úplne iné bylinky. Hej? A preto napríklad ja, keď používam nie našu fitoterapiu, ale teda tú čínsku, tak viem zacieliť tie bylinky presnejšie. Oni majú úplne premakaný ten systém, aj receptúry, aj všetko, ale napríklad mnoho ľudí si myslí, že aj naša fitoterapia takto vyzerala. Hej, že boli tam premakané receptúry, presne sme mali zacielené všetko, že bola fakt akože pecková, ale že proste v priebehu deja, že sa to niekde stratilo. Hej? Takže toto je trošku problém. No čo s tým? Hej? Treba veľa študovať a žiaľ, niekedy skúšame metódu pokus omyl. Ale napríklad, keď riešite nejaký svoj problém, ono väčšinou človek rieši stále to isté. Hej? Nikdy sa nestane, teda možno sa stane, ale malo kedy sa stane, že viem, že mám napríklad problémy s dýchacími cestami, bývam zahlinená. A ja už, keď skúšam tie bylinky, tak už prídem na to, čo mi sedí, hej, ktoré bylinky mi sedia. Takže tých sa držať. Môžeme pridať nejakú inú, môžeme ubrať, hej, čiže skúšať, ale proste nikdy to úplne tú receptúru nezahodiť a skúšať niečo úplne iné, keď už viem, že toto mi pomáha. A ešte ďalšia vec, napríklad naša fitoterapia neberie vôbec do úvahy energetiku bylín. Niektoré bylinky napríklad zahrievajú, niektoré chladia. Keď mám napríklad to pálenie záhy, hej, časté, tak veľmi dobrá na tento problém je napríklad veľmi dobrý je nechtík, ktorý ochladzuje ten žalúdok. Čiže ja mám v žalúdku horko a nechtík to chladí. Keby som si dala zázvor, čo všade sa dozviete, že zázvor je super na žalúdok, tak ma tá záha môže páliť ešte viac, lebo si ten žalúdok rozhorúčim. Hej? Čiže toto je tiež veľmi dôležitá vec, že aj potraviny, aj bylinky vlastne pôsobia na nás nejakým spôsobom termicky. Predstavte si, že si dáte večer pizzu s cesnakom a s čili, za chvíľku je vám horko, hej, pretože to sú horúce bylinky. Alebo napríklad by ste dlho pili púpavový čaj, púpava je jedna z našich najstudenších byliniek, tak za pár dní budete cítiť, že je vám chladnejšie. Čiže toto tiež v našej fitoterapii chýba. Takže, ale na túto termiku by som niekedy možno spravila nejaký živák, ak by vás to zaujímalo, aké máme bylinky, potraviny a tak. No. Jo, a tuto ešte, ja aj to vám musím povedať, že tuto mám napísané, že a čo bolo akože úplne dosiahlo pre mňa vrchol, keď som na internete čítala o rebríčku,
A tam bolo napísané, okrem samozrejme, že pri tráviacich problémoch, hej, tak tam bolo ešte napísané, že musím to prečítať, že stará sa o zdravie ženských orgánov. Akože čo to je, čo vlastne robí, hej, tak toto som si musela zapísať, lebo to je akože úplná pecka, hej, diagnostikovať na základe tohoto, no, takže tak. Dobre, čiže aspoň sa dohodneme, že keď niekomu jedna bylinka pomôže, druhému vôbec nemusí, hej, čiže naozaj študujte, učte sa, skúšajte a keď vám niečo funguje, tak to nezahadzujte, ale to používajte. No, Marcelka, áno, chcete termiku? OK, môže byť. Ja som strašne dlho nerobila živáky, asi 2 roky, lebo som na to nemala čas. Ja som pripravovala jeden kurz, potom som pripravovala akadémiu, potom som pripravovala nadstavbu, hej. Do toho ešte som mala klientov, ale teraz už našťastie klientov mám menej, lebo už nových vlastne neberiem, lebo už som to robila strašne dlho a viac sa teraz sústredím vlastne na to vzdelávanie, čiže kľudne môžeme spraviť niekedy živák o termike. Termika je zaujímavá. OK. Marcelka, ja až teraz pri tečem vidím, kde som robila chybu s bylinkami. No, tá termika je veľmi dôležitá. My sa v akadémii všetky tie bylinky učíme, termiku, aj potraviny, aj všetko. Takže Marcelka už vie. OK. Dobre, takže ja si počkajte, ja si to napíšem, že termika, aby som nezabudla. A ideme na bod číslo 7, môj obľúbený. Ideme na 7. Takže životný štýl sabotuje účinok bylín. Tak, poďme na to. No, niektorí ľudia majú pocit, že keď dostanú nejaké bylinky, tak už okrem toho nemusia robiť nič. Môžu pártiť, nemusia spať, môžu sa stresovať, môžu robiť do bezvedomia. Nemôžu. Predstavte si workoholika, ktorý 16 hodín denne pracuje, potom si 4 hodiny ide niekde na nápivko alebo niekde, hej, a 4 hodiny spí. Ako jemu bylinky nepomôžu. Lebo bylinky nedokážu nahradiť ani spánok, ani prepracovanosť vyrovnať, hej. Alebo napríklad, ani keď sa niekto v kuse stresuje, tie bylinky jednoducho s tým nič neurobia. Pretože energia bylín je jemná. Oni upravujú, oni balansujú. A jednoducho vy musíte s tým životným štýlom, nič nemusíte. Mali by ste životným štýlom podporiť tie bylinky. Hej, takže napríklad prečo je dôležitý spánok? Hovorí sa, že človek nad 50 rokov, že by mal spať, že by mu malo stačiť 6 nejakých hodín alebo 7, nestačí. Aj v tomto veku človek by mal spať 8 hodín, pretože si vyrába spánkový dlh, ktorý sa veľmi ťažko vlastne dospáva. A ja som mala teraz nejakú myšlienku a mi zmizla. Jo, čo sa vlastne deje v spánku z hľadiska čínskej medicíny? My máme okolo seba obrannú čchy, po našom je to imunita, ktorá v noci, keď spíme, tak sa stiahne dovnútra tela, ide sa tam napapať, ide sa vyživiť, popozerať, či je všetko v poriadku, keď nájde nejakú bunku, ktorá v tom tele nemá čo robiť, tak ju zlikviduje. A na toto potrebuje čas. A my keď spíme 4 hodiny, tak to tá imunita naša nestihne všetko poupratovať. Hej. Ďalej, v noci sa detoxikuje, hlavne pečeň, aj plúca. A keď málo spíme, tak tá detoxikácia neprebehne tak, ako by mala. Takže ten spánok naozaj treba. Aj z hľadiska našej medicíny, hej, proste regeneruje sa nervová sústava, regenerujú sa orgány, čiže spať treba. Ďalšia vec, permanentný stres. Ja vždy, keď hovorím o strese, ja poviem jednu príhodu, ja si myslím, že asi ste ju akože počuli už odo mňa, ale asi nie všetci, ja ešte zopakujem. Neviem, či som ju na minikurze hovorila. My sme raz boli s manželom u notárky jednej podpísať nejakú zmluvu a ona tam mala tie koncipientky. Tá notárka bola na tie koncipientky strašne zlá. Ona na nich kričala, ona ich ponižovala, chcela od nich nejakú zmluvu a jak to, že tá zmluva ešte není, ja som sa zle cítila. Hej, a to som s tým nič nemala. A viete si predstaviť, čo nastalo, keď notárka zistila, že koncipientka spravila v zmluve chybu? To si neviete predstaviť. Keď ste sa pozreli na tie koncipientky,
Oni sa báli dýchať. Oni boli takto stiahnuté, hej, len aby na nich chvíľu nekričala. A toto je základ toho, že si vyrobia stagnáciu energie. Stagnácia energie zo stresu je veľmi častá. Ako náhle si niekto zablokuje energiu, už sa rozbiehajú problémy. V 95% ochorení stojí na začiatku zablokovaná čchy a tá je najčastejšie zablokovaná emóciami. I keby som tam nastúpila nedopatrením ako koncipientka, keby som tam vydržala maximálne hodinu, pretože sa mám rada. A pretože viem, že čo všetko ten stres môže spôsobiť. Nebolo tých dievčat strašne ľúto, pretože ja už fakt s tým, že robím s tými ľuďmi, viem, čo z toho môžu z toho mať cysty, endometriózy. Všetko z toho môžu mať, hej, pretože to sa nabaluje. Takže permanentný stres, keď je v živote, je to veľmi zlé. A keď sa s tým dá niečo robiť, tak naozaj treba s tým niečo robiť, hej. Aby som bola v takej práci, robot je veľa, hej, a najdôležitejšie je to zdravie. Takže naozaj so stresom treba nejakým spôsobom pracovať. No a ešte jedna vec k tomuto životnému štýlu. Strava. Jaj, Valika. Práca na zmeny. To je veľký problém. Je. A nielen spánok, ale celý ten cirkadiánny rytmus je celý rozhádzaný. No, OK, nič moc. Takže aj stravou musíme podporovať bylinky. A ja už som to v podstate povedala. Hej? Čiže keď napríklad nás páli záha často, tak budeme chladiť, môžeme tým nechtíkom napríklad, a budeme sa vyhýbať horúcim potravinám. To jest čili, kari, kurkuma, káva, korenie. Hej, niekto strašne veľa korení. A tá záha potom bude páliť ešte silnejšie. Čiže ja keď jem nechtík, teda pijem nechtík, tak ho budem podporovať potravinami, ktoré nezohrievajú. Hej? Čiže budem vyberať také chladnejšie. Môžem si dať napríklad väčšie množstvo surovej zeleniny, môžem si dať uhorku, môžem si dať rajčinu. Hej? A keď je zase naopak človeku veľmi chladno a z toho napríklad sa mu začne zmnožovať vlhko a býva často zahlienený, tak si nebude dávať uhorku a rajčinu, pretože mu bude ešte chladnejší a bude ešte zahlienenejší, ale on si naopak môže dovoliť, hej, napríklad to kari, kurkumu, škoricu a podobne. Čiže keď bylinkami chladíme, tak budeme prichladzovať aj stravou a nebudeme to robiť opačne. Keď napríklad bylinkami odstraňujeme hlieny, tak potom nemôžeme k tomu piť mlieko a jesť sladkosti, lebo oni podporujú zahlienenie. Hej? Čiže toto tým chcem povedať, že aj tú stravu treba prispôsobiť tým bylinkám. Dobre, 8. Už sa blížime do finále pomaly. Riešime príznak miesto príčiny. No a toto sa trošku týka toho bodu, že bylinky netrafíme. My totižto sme tu žiaľ zvyknutí. Ja viem, že mnohí so mnou teraz nebudete súhlasiť, ale keďže ja sa na to viem pozrieť aj z trošku inej perspektívy, tak to musím povedať, že to tak je. My to trošku riešime symptomaticky. Hej, aj tou fitoterapiou. Je jasné, že idem k lekárovi, napríklad nespavosť. Je jasné, že idem k lekárovi, poviem, že nespím, mám mi dať tabletky na spanie. Ale inak nerieši nič. Ale kto napríklad nemôže spať? Predstavte si nejakého, dajme muža, červeného v tvári, ktorý je stále naštvaný a búcha do stola, keď niečo povie, tak ho počuť až na druhý koniec paneláku niekde, hej. On má v sebe veľa horka a to horko ho stále budí. Keď si napríklad dáte večer pizzu s cesnakom a s čili, tak budete veľmi zle spať, lebo si vyrobíte horko. Ale napríklad žena, ktorá je jej chladnejšie, tichučko rozpráva, je unavená a taká bez života, tiež nemôže spať, pretože si večer láhne a začne rozmýšľať. A kolečka sa točia. Potom konečne zaspí, ale v noci sa zobudí a zase začne okamžite rozmýšľať a je 3 hodiny hore v noci. Hej? Naša fitoterapia a jednému aj druhému povie, OK, zle spíš, tak cez deň si daj medovku okolo obeda a večer si daj medovku s valeriánou. Ono to bude chvíľku fungovať, hej, ale nie dlho. Prečo? Lebo ten človek, ktorý má v sebe to horko, tak tá medovka s tou valeriánou ho nechladia.
A tá žena, ktorá je unavená a treba jej doplniť niečo, ktorej proste niečo chýba, tak tá valeriana s tou medovkou to tiež nedoplnia. Hej? Čiže my môžeme dať valerianom medovku, ale tomu pánovi by sme ešte okrem toho mohli tam pridať napríklad šišák, alebo púpavu, alebo nechtík. Sme ho prichladili. A tej žene by sme mohli trebárs pridať, čo by sme mohli predať? Nejaký fenikel napríklad, bylinky kuchynské, napríklad dávať rozmarín do jedla, oregano a podobne, aby sme jej trošku niečo doplnili. Podporili trávenie, podporili slezinu. Čiže áno, medovka s valerianou je super, ale k tomu by malo ísť ešte niečo. Tá valeriana s medovkou mi prípada, videli ste asi císažu v Pekážu, císaž o Golemovi a k tomu panovníkovi išli trhať zub, tak mu dali vankuš na hlavu a klepli ho potom vankuši, že mu dali narkózu. Tak takto funguje valeriana s medovkou a keď k ním žiadne ďalšie bylinky nepridáme. Hej? Takže toto je vlastne to, že riešime symptóm, ale nie príčinu. No a toto je zase z hľadiska našej fitoterapie trošku ťažšie. Hej? Čiže naozaj to chce trošku študovať a trošku sa o to zaujímať, hej? Aby sme neboli len na úrovni tých symptómov, ale aby sme vedeli ísť trošku hlbšie do toho. Tak, to bola 8. 9, toto bude veľmi rýchle. Organizmus je príliš zahltený. Konkrétne tým mám na mysli chémiou. Hoffman, keď som u neho praxovala, on hovoril, keď napríklad on klientovi vždy tie bylinky dal, hej, a k nemu chodili aj klienti, ktorí brali kvantá liekov, ale on mi vždy potom povedal, že bylinky si na tých chemii vylámou zuby. Čiže byliník je jemná a ona nedokáže s tou chemiou bojovať. Preto napríklad, keď sa mi hlásili noví klienti, tak som sa naozaj pýtala, že či proste sú nastavení na nejakej liečbe a keď tam bolo tých liekov veľa, tak som povedala, že by to bola strata času. 10. Toto je taká zvláštna záležitosť, taká trošku asi ťažšie predstaviteľná. Oslabené trávenie. Naozaj sú ľudia, ktorým to netrávi, ktorým tá potrava dlho stojí v žalúdku, majú napríklad chronickú hnačku. Hej, ani nie hnačku, ale chronicky riedku stolicu. Po jedle bývajú strašne unavení, cítia ťažobu v žalúdku. Hej. Keď je oslabené trávenie, tak je tým pádom oslabené aj vstrebávanie. Čiže keď si predstavíme napríklad, čo si to vieme predstaviť, keď má niekto anémiu, hej, tak dostane predpísané železo. On to železo papá, ale ho nevstrebá, lebo to trávenie je strašne slabé. Čiže napríklad, keď má niekto takéto problémy s trávením, tak sa to môže robiť napríklad tak, že chvíľku to trávenie sa podporí 2-3 týždne, aby sa trošku rozbehlo. Samozrejme, treba vedieť ako. A potom sa môžu nasadiť bylinky, kde už by nemal byť problém, že tie bylinky aj vstrebe do tela. Čiže ako sa podporuje trávenie? Napríklad, malo by sa čo najviac variť. Hej? Čiže raňajky odporúčaná je obilná kaša alebo zeleninová polievka. Niektorí klienti mi vedia, on kašu do seba nedostane, tak OK, tak si dá zeleninovú polievku. Obed teplý s prídavkom nejakej trošku studenej zeleniny, teda surovej zeleniny. No a na večeru už záleží, že či chceme tiež váru alebo nie. Čiže tá strava by mala byť čo najviac varená. A malo by sa obmedziť mliečne výrobky, cukor a sladkosti, aj biela múka a nemalo by sa jesť veľké množstvo ovocia a zeleniny. Niečo, hej. Prečo? Ono to pekne vysvetľuje aj západná medicína, keď jeme veľa ovocia a zeleniny, tepelne neupravenej, tak tie bunky majú na sebe bunkové steny, ktoré sú veľmi pevné. My keď chceme z toho ovocia a zeleniny získať, čo teda chceme, hej, tie vitamíny, stopové prvky, stavebné látky a tak ďalej, tak musíme tú bunkovú stenu nakšápnúť. A pre trávenie je to strašná makačka. Preto napríklad stačí, keď oblanširujeme tú zeleninu, hej, alebo na chvíľku povaríme, tak už sa tie bunkové steny načnú nejako
a už to pretrávenie nie je až taký strašný záder. Hej? Čiže toto je vlastne spôsob, ktorým sa podporuje trávenie a ešte je fajn do jedla pridávať napríklad bylinky typu tymián, oregano, rozmarín a tak ďalej. Čiže také aromatické bylinky, ktoré naozaj podporujú slezinu ako ten hlavný tráviaci orgán. Čiže vlastne to trávenie trošku postavia na nohy. Dobre. No a po 11, čiže to je ten 10 plus 1, takže ideme na ten 1. Toto je niečo medzi nebom a zemou, hej, a síce bylinky nám nefungujú, akým neveríme. Ja som tomu zo začiatku nechcela veriť, hej, ale naozaj som sa presvedčila, že je to pravda. Teraz predstavte si, že tá výlata bylinka ladne vkráča do toho organizmu a oproti stojí niekto. Čo chceš? Tu nič robiť nebudeš. A bylinka povie, OK, ako povieš. A toto napríklad som mala klientov, väčšinou to boli muži, ktorí proste, to vidíte, keď hodinu a pol s tým človekom rozprávate, tak vidíte, že on sa akože, ale prosím vás, hej, normálne to ide trošku akoby zosmiešenia, tak proste vidíte, že ten človek tam nemá tam čo robiť. A ja vždy som sa opýtala, že a prosím vás, chcete tu byť? A oni mi vždy povedali, jasné, lebo však žena povedala, no tak nechcú nahnevať ženu, tak oni budú tvrdiť, že tam chcú byť. Ale ja naozaj ani neviem, že či sa taký muž ešte niekedy vrátil, asi to skončilo pri prvej návšteve. U neho nemajú tie bylinky šancu. Hej, pretože jednoducho my svojou energiou, keď sa postavíme do cesty tej jemnej energii byliniek, tak je veľmi malá šanca, že tie bylinky pomôžu. Hej, takže bylinkám treba veriť, pretože bylinky tú silu majú. A my keď splníme všetky tieto body, vrátane toho plus 1, tak sa o tom presvedčíme, že tie bylinky naozaj dokážu pomôcť. Takže, keby som to tak zhrnula, už sme ich prešli všetkých 11 bodov, bylinky nie sú len o bylinkách, je to celok. Hej, čiže áno, užívam bylinky, k tomu strava, ktorá sa k tomu hodí, dostatočne veľa spím, snažím sa byť v kľude, hej, snažím sa hýbať a potom to vytvorí taký pekný celok. Čiže my z toho celku nemôžeme tie bylinky vytrhnúť a všetky ostatné veci zahodiť a čakať, že nám pomôžu. Hej, čiže je to taký balíček. A ešte úplne na záver, mňa trošku mrzí, že žijeme takú divokú dobu, akú žijeme, pretože človek, niektorí z vás to určite tak majú, že nepotrebujete toľko študovať tie knižky, hej, pretože jednoducho máte ešte intuíciu. Kedysi tie bylinkárky mali intuíciu, hej, pretože čo robili? Oni chodili po lúkach, po lesoch, zbierali tie bylinky, predpisovali ich ľuďom a tak, akože mali niečo tu hore otvorené. A čo my tam môžeme mať otvorené? Keď ráno vstaneme, spravíme všetkým raňajky, utekáme s deťmi do školy, potom utekáme na 8,5 hodiny do roboty, potom utekáme aj pre deti zo školy, odvedieme ich na krúžky a letieme do obchodu, ideme domov robiť večeru a večer sme radi, že padneme do postele. Tam sa nič otvorené nenájde. Hej? Čiže ono preto by bolo strašne fajn, že si nájsť naozaj pár minút, hej, v kľude, kde zavrie oči, vypne všetky videá a všetko a len tak proste to nechá, možno mu niečo zaujímavé príde. Dobre, čiže tej intuícii sa oplatí veriť. Len ju treba trošičku na nej proste pracovať. No, kde sa dá termika našich bylín nájsť? Viem si to niekde pozerať, hľadať. Sú nejaké knižky a ohľadne čínskej dietetiky, tam väčšinou tie tabulky sú, ale mi písala jedna kočka z akadémie, že keď si dáte normálne do Google, že termika alebo do Google, do chatu GPT, neviem, skúste dať proste, že termika potravín a ono vám to niečo ukáže. Alebo dajte konkrétnu potravinu, je pomaranč termika, hej, alebo pomaranč ochladzuje, zahrieva a niekde sa to celkom určite dá nájsť. No, takže tak.
Dobre, no, takže z mojej strany všetko. Ja som veľmi rada. My sme tu boli až 50. Wow, tak som veľmi rada, že ste tu so mnou boli. A ja som tak rozmýšľala, že keďže už nemám nejaké také veľké sústa, čo sa týka vytvárania nejakých nových, idem vytvárať zase samozrejme nový projekt. Chceme spraviť na jeseň kurz o akutných ochoreniach dýchacích ciest, ale dovtedy ešte času dosť, tak som rozmýšľala, že možno by sa mi podarilo nejaký živák raz za 2 týždne, možno za 3, uvidím. Ale ja mám tieto živé vysielanie rada, pretože s vami rada kooperujem, komunikujem a cítim sa s vami dobre. Takže zase som trošku múdrejšia. Ja, Marcelka, meditujem prechádzkami po lese a čakám, čo príde. Presne tak to má vyzerať. Presne tak. Bylinka v TČM, to sa tam má akože napísať asi, OK. Olinka, ahoj. Olinka už bola aj v nadstavbe, všade so mnou Olinka bola. Zlatá. Dobre. Takže veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Dúfam, že ste aspoň na niečo nové teda pri tom vysielaní prišli. A ja dúfam, že teda zase sa stretneme. Celkom určite vám napíšem do mailu aj na Facebook, keď bude zase nejaké vysielanie. Takže ešte si užite krásny večer a uvidíme sa ešte niekedy. Majte sa.